Je to vaše štíchápo. To není ani pravda. To není ani pravda. Tento vystrája, to už je vrchol všetkého. To je vrchol všetkého, čo to je všetkého vrchol. Všetkého vrchol. No už je koniec. Už je koniec. Ale hrdinsky sa brániš. Ty si hrdinsky hral. Ty si hral hrdinsky. Hrdinsky sa brániš. Hrdinsky si to hral. Toto nevidel. Tak toto som nevidel. Je to teda, čo sú tie masa, som pozrel tých najmladších, aká je veľa, alebo to tam nové. Čo, však som toto potlačil. No dobre! Však nemám, potlačil som, zahral som. No a ty si neťahal. Ty si naťahal, nedokončí si ťah. Ja som... Dal nič, strelca, to je nič, to je... Ešte raz, to je nič. No to je... Jak nič, no tak... Tak dám dámu, no to je čo to je. Možná... Tu máš dámu. No tam na tej úrovni... Nesprávni ťah, tuto si dám, remiza. Ja? No tuto si dám, tak nemôžeš mať tú dámu. No budeme tu trvať na toto. Toto som zatiaľ. No, a čo? No nič, tak nič. Tam je pivo. Pivo, a teraz ty si naťaľ. Ale pivo musíš premeniť, tu pivo neexistuje. Ja nemusím premeniť. Musíš. Nemusím. Musíš. Ale áno. Musíš premeniť. Musíš sa premeniť. Musíš sa premeniť, to neexistuje na hocičo. Na konia, na strelca. To sa musí premeniť. Na figuru. Ja musíš premeniť na figuru, musíš. Ja tam môžem nechať pivo. No. To nikde není povedané, že musí byť. Ale áno, figura. Kde? Musí byť figura. To není povedané. No, dobre, no. To je pivo na hotovo. Si tam mohol postaviť konia, alebo čokoľvek. Dobre, nič, nechaj, nič, není, není to, nič. No čo, ja si chcem no, zahrať, to je pivo. To ale neexistuje, toto neexistuje, pivo není to, musíš premeniť, nie. Ja ti ukážem pravidla, dobre, túto partiu, ak si vyhral, vyhral si, ale zatiaľ to berem tak, že to není ukončená partia. Tak teraz dám dámu, no. To neexistuje, také pivo, toto nemôže byť. Môže byť. Nemôže byť. Nemôže byť. Nemôže byť, to ti povie kdokoľvek. Podľa mňa nie. Nemôže byť. Figura sa musí premeniť. Stano! Poď, ty si toto... Môže ísť pion, môže zostať pion. Nemôže, no. Musí premeniť na musí premeniť na hocičo. Musí premeniť. Dobre, tak si vyhral. Nevyhral som, revíza. Revíza.